Takže zdravím vás. Tady som ja, Andrej, a dneska vás vítam pri pokračovaní z hry Crossy Road. A tak som si povedal, prečo nám natočiť nejakú poradnú hru, keď mám verných... Keď mám verných fanúšikov. Kúpime sa video, nech máme nejaké dárečky poradné. Je to video za to strihnú a uvidíme sa až po videu. A máme po reklame, už sme dostali pár peniazok, neviem teda koľko, ale pár sme dostali. Davide, vypni to. Davide. Tak, ja dohrám túto hru, a ja vám čo pustím ukážku z prvého dielu iba zvuk. A dneska vás prosím Crossy Road. Je to nová hra, neviem, kdy vyšla asi stará. A to nevadí, on nás prejel fakt. Čo tejto hry je? Tak, toto bol môj začiatek takové menšie. Ja to včera to video a som tu teraz späť po vieku a za to sa nám prepili nejaké peňažky. Neviem, mali sme 291, takže 14 peňazok, to je docela dosť. Frikon zase za video, ale to video tentokrát nebudeme mačkať, lebo tam moc strihu a zase by ste mi nedávali, že dávať toľko strihu kvôli peňažkom. Tedy peniazky môžem dávať, keď nebude natáčať, lebo to potom to neuvidí. A teda možno tretí diel bude aj s nejakým hostom, tak a ja už sa s vami lúčim. Čau.